ešte krajšia? Kto to so mnou vydrží? Pred 3 rokmi som nastúpila a príde mi to ako včera. Študovala som techniku prostredia budov a to je veľmi podobný odbor ako technické zariadenia budov na Slovenskej technickej univerzite a potom čiastočne ešte na Dánskej technickej univerzite. V podstate tam som študovala PhD. Ja som aj učila nejaký čas v rámci PhD, ale teda ako v tom som sa úplne nenašla. Môj bežný pracovný deň je strašne rýchly. Proste prídem, rýchlo pozriem maily, čo treba objednať, potom zvonia telefóny, technici sa predháňajú, ktorému prvému mám niečo objednať, tak sa snažím proste všetko spraviť, čo treba. A proste deň je za mnou, ja neviem ako, mne to príde ako pár minút. Najviac sa mi páči tím, v ktorom pracujem. My sme proste ako rodina. Je to úžasné, pretože človek sa naozaj necíti v žiadnom probléme sám.